Malá bublina očarila svet. Reč je o fotografii, ktorá zachytáva zamrznutú bublinu a vytvorila ju astronomička z Rimavskej Soboty. Mrazivá nádhera zaujala porotu Kráľovskej fotografickej spoločnosti natoľko, že sa dostala na titulku prestížnej výstavy. Teraz reprezentuje Slovensko na výstave najlepších svetových fotografií. Nám autorka dovolila nahliadnúť do výrobného procesu. Má len 2,5 cm a nadchýna vedcov aj laikov. Fotografia Daniely Rapavej sa spomedzi 3,5 tisíca obrázkov z celej zemegule dostala medzi stovku najlepších. Cesta k svetovej sláve bola pritom celkom prozaická. Vznikla v jednu sobotu ráno, bolo asi minus 10 vonku a ja som išla von a hľadala som nejaké miesto. No a našla som si jednu starú MBčku a na tej bola taká silná námraza, takže tá stará MBčka na dvore mi poslúžila ako podklad. Možno to je kuriozitka, ale aj takéto veci sa dajú využiť. Aj vyhádate, kde sa v to zimné ráno vzala bublina na kapote starého auta? Aby ju autorka mohla odfotiť, najskôr si ju musela vytvoriť. Toto nie je ranná rosa, aj keď niektorí to takto interpretovali ešte v nejakých článkoch, že to je ľadová kvapka, ale je to vlastne hustý saponátový roztok s cukrom. Prezrádza nám tajomstvo, vďaka ktorému bublina, ľudovo povedané, vydrží dlhšie. Celé to vlastne trvá, to zamrzanie, niekedy len 18 až 20 sekúnd a je to tak dynamický útvar, že najskôr vám v tom sneží, potom vám rastú také kryštály. To je tá istá bublinka, zamrznutá bublinka, ktorá takto začínala a takto skončila. Je to taký zážitok, že žiadne klenoty, myslím, nedajú akože krajší pohľad ako to a niektoré som aj tak nazvala, že brilianta podobne. Daniela Rapavá vyštudovala jadrovú fyziku a s manželom pracuje v Rimavsko-Sobotskej hvezdárni. Danka, keď fotografuje, tak nemusí mať dobré počasie. Takže pre ňu, ak fotí svoje zamilované bublinky, tak je ideálne, keď mrzne. Takže častokrát sa stáva, že zaspím v obývačke, ráno sa zobudím, manželka nikde. A vráti sa až niekedy do poludnia, celá umrznutá, ale so šťastným úsmevom, že dnes jej bublinky krásne mrzli a mali fantastické štruktúry. Takto sa mi odmenila vločka, takto mi malovala srdce. A k mnohým fotografiám potom napíše celý príbeh, takže je to vlastne jedna krásna báseň, ktorá doplňa fotografiu. Ó, to je krásne, pomyslela si bublinka a vzdychla. Nemohla by si na chvíľku zastať, prosím? Nech si ťa zapamätám. Vieš, už sem spadlo niekoľko vločiek, ale žiadna z nich mi nenamaľovala srdce. Fotoaparát je jej koníčkom, zachytávaním svetelné a fyzikálne javy, aby ukázala svet, ktorý je na prvý pohľad neviditeľný. Nemusíte mať drahú techniku, pretože zmysel toho celého je v tom, že vy musíte mať najskôr nápad a cena tohoto sa tak pohybuje okolo ceny priemerného mobila, takže ja si myslím, že to si už dneska mnohí môžu veľmi ľahko dovoliť. Teší ju, že objavuje nielen krásu, ale aj poznanie. Samozrejme, kvapky sú nádherné pre každého a hneď, jak som to prvýkrát dofotila, som si všimla, že tam je obraz. Obraz tej krajiny, ktorá je za ňou opačne. A pre mňa to bol fakt objav a ja som pri tom akože chodila na fyziku, takže človek si to proste len neuvedomuje, že toto má okolo seba. Proste to je taký svet zázrakov. Akoby na znak súhlasu sa počas nášho nakrúcania na kamere usadil motýlí krásavec, či popred Danielu preletela váška. Bolo šidlo, videli ste. Jej bubliny sú vo svete čoraz populárnejšie, vyhrávajú medzinárodné súťaže a uverejňujú ich vedecké aj populárne médiá. Po korejsky zamrznutá bublina. Dala som do Google svoje meno a vyhodilo mi tých 46 odkazov. Táto publicita ma teda fakt prekvapila, to som nečakala. A bola som z toho vlastne aj taká dojatá, že vlastne je to aj reprezentácia Slovenska, aj v tom katalógu je aj mesto, z ktorého som. Niekedy tú veľkú slávu až tak dobre nezvláda, pretože je to veľmi skromná osoba. Úspešná fotografka sa ráno nezobúdza s očakávaním, od koho príde ďalšia pochvala. Na svet sa stále pozerá s pokorou. Ja skôr stávam s tým pocitom, že na mňa niekde čaká nejaký malý zázrak v prírode. A ja kvôli tomu vlastne sa teším na ten deň, lebo ja som si istá, že ja keď soberiem foťák do ruky, tak ja niečo objavím. Tajvanec zložil pesničku o brinzových haluškách. Ty kokos, čo robíš?
You should go to Liptovský Mikuláš. Precvičili sme jeho slovenčinu. Pozdrav, pán Boh, čauko, kakauko. Sledujte nás aj vo štvrtok. Prežite dnešný večer a zajtrajšok v zdraví, aby sme sa mohli opäť stretnúť v Reflexe. Dovidenia.